Ale ja mám tam príkmovi s týmto, tak zrovna sme mali ísť kola, lenže nejak proste tento sa bugol. Ne, že bugol, proste neviem, jak vám tomu vysvetliť. Kde môžete pozrieť, keby sme boli na Discordu, alebo ja neviem. Super. Tu máme, že Bivie, tu máme Leona. Neviem, akože ľudia. Nechcem nič vyprávať, ale televízor ide tak, ako je, sorry, keď to počujete. Sorry, fakt. Akože sa vám omlúvam, ty vole. Sa vám omlúvam moc. Ty vole, musím rýchlejšie vyprávať, aby to bolo počuť, takže to bude lepšie. OK, takže ľudia, ja by som si najjednočí kúpil nejaký pín, ale ja nemám džemy. Mal som 11 džemov. Teraz mám na mojej druhej účte 10 džemov. Keďže ja som dement, lebo ja som si proste kúpil toto. 660 blinkov a 11 džemov tú stavbu. Akože mal to štep, tak prečo by som si to nemal kúpiť? Ja som to chcel kúpiť. Akože... Tak ja neviem. Je offline, tak klikni ho, more. Damn. Ja taky dávam reba. Ty vole, to nech kikne, akože. Ja chcem akože ísť hrať. Nechcem nič vyprávať. On sa... To je akože ľudia... OK, accept, hej... Počkat. Ja, počkat. Leave them party, tomu invite. A ideme. A ideme. Počkaj, ja vám omlúvam za ľudia. Ty si to ozaj musela pokaziť? No. Ty odpornáčka. Áno, to je. Like what?